Túto reláciu vám prinášajú Dynamax, Todos, Autovinkler, Kesko Mobil, Kesko Racing Team, Mesto Kremnica, Obec Kremnické Bane. Motoristický šampionát, Dynamax, Medzinárodné majstrovstvá Slovenska a majstrovstvá Slovenska pretekov automobilov do vrchu sa nám priblížili do finále, pričom sezónu ukončilo podujatie Todos Kremnica 2022. Viac ako 70 jazdcov z troch európskych krajín si úplne poprvýkrát vyskúšala, aké to je jazdiť na novej trati medzi mestom Kremnica a obcou Kremnické Bane. Jej dĺžka bola 3200 metrov a prevýšenie 170 metrov. Svojou dĺžkou síce trať patrila medzi kratšie, no na druhej strane bola po štarte veľmi rýchla a ku koncu zase poriadne technická. Lákadlom v Kremnici však neboli iba pretekárske vozidlá na trati, ale aj jedno veľmi zaujímavé skryté v stane. Viac nám o tom povedal Tomáš Lídl. Podarilo sa nám získať monopost Formule 1 z roku 2017. Je to reálne vozidlo, ktoré odjazdilo 9 závodov, Esteban Ocon na tom jazdil. Je to teda prestavaný reálne pretekárske vozidlo na showcar. Nechajme formulu formulov a poďme sa už spoločne pozrieť na trať a na to, ako dopadli súboje v rámci slovenského kopcového pohára. Rovnako ako na všetkých doteraz odjazdených podujatiach sa z absolútneho víťazstva tešil Kamil Surový. Samozrejme nám nedalo a spýtali sme sa, či už nie je čas posunúť sa do veľkých majstrovstiev. Tak dúfam aj ja, chceli by sme sa majstra, uvidíme, ako sa podarí pripraviť veci na to peniažky, tak dúfam, že sa pôjdeme. V sobotu druhé miesto patrilo Lacovi Mokranovi a jeho Renaultu Clio Sport. Začiatok bol veľmi rýchly, čo to auto už v podstate nestíha na maximálku. Vycúcal som z neho, čo sa dalo. Tretiu priečku v sobotu obsadila Petra Halušková na Volkswagene Golf. A kopec je pekný, už tu hore je pre mňa veľmi náročný. Ide to zo širokého do veľmi úzkeho a mám tam trošku problémy, ale myslím si, že vyšlo to dneska celkom dobre. V nedeľu sa karta obrátila a druhé miesto medzi poháristami obsadil Erik Riečan na Škode Fabia RS. A to aj napriek faktu, že doslova nacúval do cieľa. Napriek všetkému sa dneska podarilo vyhrať, aj keď som prvú jazdu do cieľa zacúval kufrom dopredu, takže dnešný deň je super, včerajší takisto. Všetko to patrí k tomu. No a tretie miesto obsadil už spomínaný Laco Mokran. V prípade historikov z víťazstva sa tešil v podstate ako vždy Miloš Zmeškal na Formule RALT 039, ktorý sa opäť stal majstrom Slovenska. Druhé miesto absolútneho poradia medzi historikmi obsadil po oba dva dni Jozef Kafka na vozidle VAS 2101. Tuto bolo pre mňa to zaujímavé, že sme boli všetci na rovnaké čiare, ani oni to trať nešli, takže som si mohol vyskúšať, či skutočne aj do budúcna na nich trošku bude mať. Tretia priečka v sobotu patrila Tiborovi Hauserovi na Škode 130 RS. Spodok je strašne rýchly, není to stávané na tieto staré autá, ale tak užívame si posledný závodný víkend v sezóne. V nedeľu Tibora na treťom mieste vystriedal Fero Oravec jazdiaci rovnako na Škode 130 RS. V pretekoch automobilov do vrchu máme aj skupinu Women, teda ženskú trofej, v ktorej sa podarilo zvíťaziť Anne Ambrus pred Andreou Kečkešovou a Nikol Purušovou. V skupine aj triede 6 vybojoval po oba dva dni víťazstvo Kamil Švec s vozidlom Peugeot 208 R2 vo farbách Kesko Racing Teamu. Mali by sme bývať aj majstri aj v šeskách, aj v triede, aj v skupine, takže víkend celkom úspešný. Celá sezóna tiež, čo sme išli kopce, sme všetky vyhrali, takže nadmieru spokojnosť. Druhé miesto bral v sobotu Martin Tokarčík na Forde Fiesta a tretie Peter Kacminský na Renaulte Clio. V nedeľu bol druhý už spomínaný Kacminský a z tretieho miesta sa nakoniec tešil Marian Kalina jazdiaci na Peugeote 208 RC. V skupine 5 počas prvého pretekárskeho dňa bral víťazstvo Stano Krivák na Peugeote 306. Konečne viem, aký to je pocit byť prvý, byť majstrom Slovenska vo svojej triede. Chvála Bohu, sa to podarilo tento rok, som veľmi rád. V nedeľu však Stana predbehol Miki Čambal, ktorý po sobotnejšom druhom mieste uzavrel sezónu víťazne. Víťazstvo na konci sezóny vždy poteší, tie podmienky sú teraz celkom ťažké, tak dúfam, že všetci prídu v poriadku do cieľa. Trojicu najrýchlejších po oba dva dni uzatváral Bohumír Čambálik na Honde Civic Type R R3. Celková sezóna dobré, no, tak tretie miesto máme v Ačku, hej, to 5A, tretie v medzinárodnom majstrovstvách Slovenska. V triede 5B vyhral rovnako po oba dva dni Alexander Vereš, jazdiaci na Renaulte Clio RS. Tak sme išli do toho, že tento rok silou mocou chceme byť majstri, tak veľa sme investovali do pneumatík, stále nové pneumatiky sme museli mať, aby sme dobre časy zajazdili. Druhá priečka v 5Bčkách patrila aj v sobotu, aj v nedeľu Mirovi Dorincovi na Honde Civic Type R.
Ja som veľmi spokojný so sezónou. Mali sme tam aj staré kopce v tejto sezóne, aj nové kopce. Čiže bolo aj niečo zo starého, kde som bol ako ryba vo vode a zase niečo nové, nebolo to okúkané, takže veľmi sa teším. Tretie miesto v sobotu vybojoval Alexander Barát na Honde Civic Type R, v nedeľu však bol rýchlejší Rasťo Drgoňa, jazdiaci na Renaulte Clio RS. V skupine 4, ale aj v triede 4A bol najrýchlejším jazdcom po oba dva dní Peter Ambrus, jazdiaci na Mitsubishi Lancer Evo 9. Mal však šťastie v nešťastí, keď v nedeľu hneď za cieľom takto rozbil svojho myšiaka. Napriek tomu získal majstrovský titul. Bojovali sme do posledného kilometra metra. Bohužiaľ v tej poslednej cieľovej zákrute sa mi to utrhlo a som rád, že som tam nikoho nezranil, lebo to auto letelo naozaj na časomieru a veľmi rýchle. Druhé miesto vybojoval Zoltán Lovás, jazdiaci na Peugeote 308 Racing Cup. Aká bola pre neho tohtoročná sezóna? Každý závod bol iný. Stále sme bojovali o prvé, druhé, tretie miesto. My sa tam prestriedali viacerí. Bolo to moja učiaca sezóna s týmto autom. Nešiel som do toho, nemal som žiadne očakávania. Nakoniec až posledná jazda rozhodla o titule majstra. Tretie miesto v skupine 4 vybojoval v Kremnici Poliak Mateusz Golek na Volkswagene Scirocco. V triede 4A však trojicu najrýchlejších uzatváral Jaro Dubovci na Seat Leon Supercopa TDI. Druhú poslednú jazdu som opakoval kvôli nehode. Už som bol dosť aj vytočený, že pol hodinu som čakal v aute, koncentrácia išla dole, ale poslednú jazdu si užijem. Žiaľ, nastala technická porucha, že celý posledný úsek som išiel bez výkonu, takže som taký frustrovaný, že tento víkend vôbec sa mi nedaril. V 4Bčkách dominoval počas celého víkendu Kamil Macháček so svojím Oplom Kalibra. V triede som prvý, takže z toho hľadiska je to dobre. Mal som aj trošku vyššie ciele niekedy, ale dobre, vyšlo to. O druhé a tretie miesto v triede 4B sa pobila dvojica jazdcov. Zatiaľ, čo v sobotu bol rýchlejší Marek Jalč na Nissane 350Z, v nedeľu ho predbehol Peter Salon na Seate Leon Supercopa. Nešiel som celú sezónu, za mňa úspešná, v podstate sme hore na kopci, takže je to v poriadku. O víťazstvo v skupine 3 sa pobratsky podelili Poliaci Roman Baran na Mitsubishi Lancer a Robert Slugocký, jazdiaci na rovnakom vozidle, akurát novšej evolúcie. V triede 3A vybojoval dve víťazstva Miro Šutlák na Škode Fabia R5. Teraz na tom okrom som dával si bacha, tak som radšej išiel s nejakou rezervou, ale som spokojný, je to OK. Druhé miesto vybojoval Luboš Zíman na Subaru Impreza G3. Veľmi ťažký pri tých skúsenostiach, čo mám s vodou, no počasie katastrofa, pretek veľmi pekný, dobre sa mi jazdilo. V 3Bčku bral v sobotu víťazstvo Jozef Deme pred Ivanom Mutňanským a tretie miesto obsadil Marian Kekeňák. V nedeľu bolo poradie úplne poprehadzované, pričom víťazstvo bral Ivan Mutňanský. Druhé miesto patrilo Marianovi Kekeňákovi na Forde Fiesta Proto a Kesko Racing Teamu. Tá trieda ma mrzí, lebo fakt mohlo to byť titul, ale dnešný pretek, toto dnešný deň je katastrofa. To, my sme na štarte stáli hodinu a pol, to sa asi nerobí. Najrýchlejšiu trojicu uzatváral v nedeľu Jozef Deme. V hodnotení formulových aut do 2 litrov zvíťazil Martin Matuška na Formule Tomis 9904 pred Annou Ambrus, jazdiacou na Formule Tatus FR 2000. Sezónu hodnotím ako vydarenú, keby sa nám vyhli technické problémy, tak by som mohol byť v top 5 a to bol môj cieľ, takže spokojná sezóna a teším sa na ďalšiu sezónu. V prípade slovenského absolútneho poradia v sobotu tretia priečka patrila už spomínanému Zoltánovi Lovásovi na Peugeote 308 Racing Cup a v nedeľu Michalovi Žiakovi a jeho Škode Fabia R5. Za dnešok si myslím, že to bolo celkom dobré. Veľmi som bol spokojný s mojou vlastne prvou súťažnou jazdou, lebo tá mi naozaj vyšla. Druhé miesto v rámci slovenského šampionátu rovnako po oba dva dni patrilo už spomínanému Petrovi Ambrúzovi na Mitsubishi Lancer Evo 9. Najrýchlejším jazdcom v rámci seriálu Dynamax majstrovstva Slovenska pretekov automobilov do vrchu 2022 bol Slovák Martin Juhás, jazdiaci na Formule Lola B0250, ktorý v Kremnici zároveň potvrdil aj titul absolútneho majstra Slovenska v pretekoch automobilov do vrchu. My sme misiu splnili, celý tým super. Ja v tejto sezóne nevidím žiadny nejaký veľký zádrhel. Absolutným víťazom podujatia sa stal po oba dva dni Poliak Sebastian Stec na Forde Fiesta. Podujatie toto z Kremnica 2022 prekvapilo viacerými novinkami, ktoré organizátor prezentoval. Pomyselnou čerešničkou na torte bolo oceňovanie troch najrýchlejších jazdcov z celého štartového poľa v štýle Formuly 1.
a bolo to fakt niečo, čo sa fanúšikom neskutočne páčilo. Hlavne ma teší, že sme začali na Slovensku budovať nové kopce a že sa nehrneme do zahraničia, pretože slovenský majstrak patrí na Slovensko. Kremnica, Kremnické bane, pán primátor nám ide po ruke, naozaj vynikajúca spolupráca. Je to prvýkrát v Kremnici a verím tomu, že nie posledný. Tohtoročný seriál Dynamax Medzinárodné majstrovstvá Slovenska a majstrovstvá Slovenska pretekov automobilov do vrchu je za nami a nám neustáva nič iné, iba sa tešiť na ten budúcoročný. Túto reláciu vám priniesli Dynamax, Todos, Autovinkler, Kesko Mobil, Kesko Racing Team, Mesto Kremnica, Obec Kremnické Bane.